Mužná nálada. Počúvame kameru, či by videli fotogenisky? Hrad leží na skale Orní prameň. Pod hradom boli v minulosti vybudované dve cesty, ktorá jedna išla údolím Hrona a jedna išla z Turca. Počiatočná história hradu je úplne známa. Prvý raz sa spomína do roku 1253, jeho majiteľom bol Ostrínsky a... Ešte. Pani učiteľka na hrad! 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 Ja som bola raz. Ja som iba raz. Tu sa nachádza časť hradu. Vzadu sa nachádzala kuchyňa. Na západe hrad zabezpečovala okrúhla delová väža a vstup na nádvorie hradu. Tam taký šibeničný vrch, alebo tam to trošku vidno, dobre? Ale nie sú pri sebe. No vedia, a tu je jedna.